Vážení televízni diváci, hlásim sa vám z obce Neistá z okresu Severný Horný. Som na križovatke medzi Bláznivou a Štrpavou z odbočky z Márnice na Zhasnutu. Pred hodinou, presne o 20:35 minúte sa tu udiela veľmi tragická dopravná nehoda. Škoda Octavia s poznávacou značkou PR 832AT narazila do dodávky, ktorá odpočúvala na vedľajšiu cestu. Škoda Octavia dostala šmík na zľadovateľej vozovke. Šoféra Octavie s ľahšími zraneniami hospitalizovali v nedalekej nemocnici. Ohľadka havarovaného vozidla ukázala, že Octavia nemala zimné pneumatiky. Šofér sa obhajoval tým, že ich použitie mu zakázal jeho nadriadený Jozef K., kandidát v guvernérskych voľbách. Svoj zákaz dôvodňoval tým, že nebude podporovať nezmyselnú predvolebnú kampaň svojho protikandidáta Nedala. Na zadnom sedadle sedela Mária K., manželka Jozefa K., kandidáta na guvernéra v blížiacich sa voľbách. Pri nehode došlo k predčasnému pôrodu pani K. Momentálne teraz lekári bojujú o život dieťaťa. Podľa posledných informácií je stav dieťaťa veľmi vážny. Pane Bože, daj, aby to všetko dobre skončilo. Aby to všetko dobre dopadlo. Ďalej, áno, prosím. Pozdrav vám. Až na veky. Tak čo? Ako? Umrel. Ale stihol som ju ešte povedať. Aké meno ste jej dali? Ako ste chceli? Jozef. A kto o tom vie? Zopár lekárov, ale budú mlčať. Dieťa umrelo na nedokysličenie mozgu. A žena? Je na intenzívnej starostlivosti. Dostane sa z toho. Zajtra ho prevezú na chirurgiu. Čakajú operácia a krtlice. Nebojte sa. Chodiť bude. Hlavu hore. Všetko je ako má. Pohreb Jozefa bude zajtra. Ešte niečo. To dieťa bolo čierne. Čierne? Ako čierne? Proste čierne. Černoška. Vaša žena bola v Amerike oplodnená semenom černochom. Tomu neverím! Keby boli celosvetovo povinné prezervatívy, nemohlo by sa to stať.